老板，你还记得那个取笑我们的衣衫不整的斯洛伐克人吗？嗯，是的，我记得。好吧，他一直在说，但我有一个主意。哪一种？这样的无家可归者就该被消灭。我们将派我们的代理人给他。帕维尔·德沃夏克已经在中国生活了12年，我们可能会设法招募他。太好了，他会照顾他吗？当然，他会带给他以前从未吃过的食物，这真的很棒。嗯，我猜他在经历了这样的传统聚会之后就不会康复了。哈哈哈哈，会得一辈子食物昏迷，哈哈哈哈。Ahoj, vítám ťa. Ďakujem. Ako sa máš? Mám sa dobre, konečne po 4 rokoch na Slovensku. 4 roky si nebol na Slovensku. No. A došiel si sem, toto si mi donesol, aby som mohol ochutnať. Z našej dedinky, z trhu som ti nakupoval a niektoré okay. sú ako zo Šanghaja som ti nakúpil. Spravil si aj knižku? Spravil som aj knižku. Pre teba aj pre Ľudsku. Ó, moja čínska dekáda. Príbehy chlapca, ktorý dospel v Číne. Paráda, ďakujem krásne. Sme si spolu písali a bavili sme sa o tom, že chcel by som ochutnať nejaké čínske dobroty, ale nechcem, aby to boli nejaké také typické keksíky, sladkosti, čipsy. Chcel som niečo neobvyklé. A ty si tu donesol veľmi neobvyklé veci. Nič z tohto som ešte nevidel. Južné špeciality, lebo ja teraz bývam úplne že na juhu krajiny. To je taká oblasť, kde sa silne korení. Takže budem plakať, hej? Hej, a možno aj slintať. Môžeme začať zrovna paradoxne asi najväčším bizárom, pretože je to chuťovo najnevýraznejšie. Čiže najväčší bizár je chuťovo najmenej výrazný. Presne tak, pretože toto sa nie je pre tú chuť, ale je sa to vlastne pre tie účinky na tvoje zdravie. Pripomína mi to aloe vera drink. Dám ti len taký hint, že to nie je z rastlinného pôvodu, ale je to zvieracieho pôvodu. Je to zvieracieho pôvodu. Aha, výborné. Nevonia to nejako špecificky na zdravú pleť a zuby. Mňam, kámo, je to mega dobré. Je to sladké. V Šanghaji máme cukrárne, ktoré sa zameriavajú iba na túto jedinú vec a robia z toho dezerty. Čo som práve vypil? Lastovičie sliny. Toto je už nejakože sprocesované, už alebo raw, to čo oni naslintali. To čo oni naslintali je vlastne to čo tam tak pláva. Ja by som tomu kľude dal, že 7 z 10. Wow, 7 z 10. Vysoké hodnotenie. Čiže z dedinského trhu dáke nakladané, veľmi korenisté veci. Toto sú nejaké malé cibulky z chili, predpokladám. Hej. A toto bude nejaká... Rôzna zelenina. Sú tam uhorky, nejaká si... koreňová zelenina, kapusta, papriky. Toto sa teda dáva ako príloha k nejakému hlavnému jedlu, alebo sa to je aj samostatné? Je sa to aj samostatné, že si to dávajú napríklad na vidieku, kde nemajú toho mesa, nejedia až tak veľa, tam jedia strašne veľa ryže, tak oni si dajú proste večer misku ryže a na to si dajú tieto čalamády. Má toto nejaký názov čínsky? Yanzhong Tou, cibulkové hlavičky. Ako to povie, jedz? Čupa. Čupa, Yanzhong Tou. Wow! Je to sila. Ty wow. Ja milujem chili, milujem štiplavé. Akože toto má... Cibulky som si myslel, že budú mäkké. Sú tvrdé, chrumkavé, čerstvé. Je tam dosť výrazné to chili, ocot pravdepodobne. Dal by som si to ako prílohu k nejakému grillovanému mesu napríklad. Dobre, a teda druhá vec je táto zelenina. Nemal som od tohto predajcu, lebo toto je vyslovene, že domáca výroba. Čiže oni si to doma robia a potom predajú na nejakom trhu, na trhu, no. Okay. U nás je každý piatok veľký trh a tam to predávajú. Oh. Dobre, poďme na to. Čupa! Extrémne to chrúme. Príde mi to trošku mdlé. Toto je obľúbenejšie v Číne než tie cibulky. V lietadlách to dokonca dávajú. Oboje by som si kľudne vedel predstaviť, že jesť aj pravidelné. Cibulkám dávam 8 z 10 za tú štiplavosť. Tejto kapuste 5 z 10. Povedz mi prosím ťa, čo je v tomto poháriku. Vyzerá to jak tabak do vodnej fajky. Fermentovaná fazula. Ono sa to väčšinou nie je takto rovno, že nie je to jak tieto čalamátky, že k jedlu, ale používa sa to na varenie. Čiže to pridáš do jedla, ktoré varíš. Do jedla, no, presne. Okay. To. Majú také obľúbené jedlo po celé Číne, čo je vlastne guočík na fermentovaných fazulách, na chili a s nakrájaným pôrikom. Je to výrazné? Extrémne mi z toho stiahuje ústať kokos. Jedia to ľudia aj takto? Asi nie, že? Ale občas, hej. A tak dajú si k tomu aspoň nejaký chlieb, alebo nejaké pečivo, alebo niečo? Rýžu, rýžu k tomu. Je to dobré, ale je to slané, kyslé. Je to korenisté, je to štípe trošku, je tam trošku aj chili, hej. 6 z 10. Tak lepšie ako čalamáda. Máme tu pripravený takýto tanier s koreninami rôznymi. Hej. Ja sa priznám, že tieto zelené škrupinky som už mal možnosť ochutnať. Ja neviem, ja by som sa tomu rád, že vyhol, lebo viem, čo to robí. Ja neviem, koľko si mám dať. Dve, tri. Poď, Peťko.
To je ten slovenský. Ja som teraz už len na TikToku, takže neviem. Hey. Daj, no, veď buď hrdina. Ale veď budem. Ale dáme si všetci 10. Ale nedám si. Ale prečo? Áno, to je sranda. Ideme si dať sečuvanské korene, ktorého sa doslintáme. Dobrú chuť. It was at this moment that he knew. He fucked up. V prednej časti úst musíte kúsať, ja už to cítim, je to hnusné, absolútne odporné. Tak to veľa som si ani ja ešte nedal všetko na šupu. Možno som sem nemal chodiť asi s týmto nápadom. Čo ste vám robiť? Mám to prehltnúť? Neviem. Ani ja nemám, mám to prehltnúť. Alebo tu vypluj, alebo tu vypluj. Ty kokos. Vyjebane, odporné. Ten je hnusné. To bol veľmi zlý nápad. Jebak. A tak ťažšie sa aj dýcha. Oni toto normálne jedia. Nemám citrus, odkiaľ ti mám zobrať citrus? Strašne veľa, slín to produkuje. Cukor, máme cukor? Počúvaj, Maťo, počkaj, Maťo. Maťo, cukor. Cukor. Vy si neviete ani prečítať. Ty strašne veľa, slín to. Ty kokos. Ja neviem ani vypurávať, ty kokos. Hrozne veľa, slín to produkuje. Čo si je? Sem skoro dogrcal. Som rád, že sme to neprehltli. Presne takto sa robí to lastovičie pitie. Ja by som to strašne chcel opísať, ale čím viac rozprávam, tým viac je to absolútne nechutná skúsenosť. Tak sa bavte ďalej. Nikdy by som nepovedal, že mi tak bude chutiť cukor, ako teraz. To sa dáva do jedla, na tom varíš. A potom sa to vyberá? A dáva sa, že 4-5 bobuliek do oleja. Ten olej začne rozvodňavať, potom v tom spravíš to meso a ješ to meso. Tak korenie zostáva na tanieri. Ťažko sa rozpráva. Celý tanier plný korenín, tak tomu dávam, že 10 z 10, lebo to bol absolútny zážitok, neopísateľný, nezabudnutelný. Máme tu plný pohár takýchto zvláštnych vecí. Na jednom je kačička nakreslená a na druhom je nejaká asi sépia, predpokladám, alebo niečo morské. Nie. Moja žena si to napríklad kúpuje do kina. Ako popcorn. Ako popcorn. Čiže toto je taký snack. Kačacia noha. Nie. A je to niečo z kačky? Áno, jazyk. Jazyk. Obi dvoje sú kačacie jazyky. Hej, to sú iba dve príchute. Kamoško, tak toto nie. Toto? To mi nehovor, že toto normálne jedia ľudia. Ja to mám úplne roz... A vlastne tam máš také kostičky, tak tie kostičky sa vyplúvajú, ale to meso sa je. Chutí to ako keď si kúpiš paštéku nejakú. Aj v baroch sa to predáva. Čo si vezmeš za misku týchto jazykov, piješ pivo a zajedáš to jazykmi. Uuu, ty koky, no tento vyzerá už lepšie, aha. Wow. Toto by malo byť štiplavé. Je to veľmi dobré, je to úžasné. Ale keď viem, čo jem, musím ma nechať pri tom, že to sú sépie. Je to také mäkké, není to ani šlachovité, veľmi príjemne sa to je. Nechcem to zbytočne podhodnotiť. Dám tomu 5 z 10. 5 z 10. Dobre, toto vyzerá ako tofu. Aj to je tofu. Je to tofu? Je to tofu, ale je to fermentované tofu. Wow, ok. Nakladané. Oni si to zvyknú dať napríklad do polievky, ale podľa mňa napríklad by to bolo veľmi dobré aj natreté na chleba ako pomazánka. Toto prvé tofu je v akej omáčke alebo... Asi chili to bude chili. Zase štiplavé, ale nemalo by to byť, že veľmi štiplavé chili, skôr také aromatické. A slané. Tak to je, kamoško, tak slané, že mi krútile obličky sa mi pretočili. Sa mi zatvárajú oči z toho. Brutálne dobre, chutí mi to ako taký dobrý domáci ovčí alebo kozí syr. To je to isté, ale na iný spôsob. Na iný spôsob. Ale toto som nemal tiež. To si nemal ešte, čiže tiež si dám asi takto menej. To je také hnedkasté, nevyzerá to moc vábne, popravde. Nebude s tými fazulami? Veľmi mi to pripomína tie black bude, beans. No, hej, budú tam. Tiež je to slané? Hej, tam bude sečuanské korenie. Lebo tam zase trošku to trpnutie sa zase vracia. Uó, a toto je aj oveľa štiplavejšie. Ale hej, je to mega dobré, je to až tak do sladka to ide trošku vzadu. Bože, mňam, ja to vôbec zbožňujem, to je úplne úžasné. Ja som mega prekvapený z tých chutí. Tomu to dávam úplne s prehľadom, kľudne, že 8 z 10. Povedz mi na záver. To keď vyťahneš, hneď zistíš, čo to je. Mne sa to strašne páči, ak dizajnovo. Ten obal je absolútne taký môj štýl umelecký. Je to zo Sichuanu. Tam bežne to predávajú pri ulici ako také snacky. Možno hot dog by som to pridal. Hot dog. Je to časť zajačika. Keď ju vyberieš, hneď budeš vedieť. Čiže je to zajačia hlava? Hej. Čiže oni predávajú na ulici, že zajačiu hlavu. Hej, máš normálne, že kotle a tam máš desiatky zajačích hlav. Ty si niekedy jedol? Jedol som to, hej. Chutilo ti to? Áno, je to dobré. Ja neviem, či si na toto pripravený a neviem, či toto Viete, čo chcem povedať? Ale to je také malinké. Je to zase v nejakej chili marináde. Hej. Je to balené vákuovo. Oni to jedia častokrát aj s rukavicami, lebo tam bude práve strašne veľa tej šťavy. Tými zubkami
jazykom. Ale neviem, či chcem papať. Ale to má aj, že mozog ešte a toto všetko? Myslím, že hej, no. Nie som si úplne istý. A koľko tam je toho mesa by ma zaujímalo? Nevyzerá, že ho tam je moc. Dobrú chuť. Mňam. Je to mega dobré. Je také úplne jemné mesičko. Je to fakt mega dobré. Mička. Štiplavé je to dosť. Ja by som toto vedel papať, keby mi nikto nepovedal, čo to je. Hej, len toto by si asi odhalil, čo to je. Dobre, už chrumu kosti, to je už je limit pre mňa. Králičia hlava je to najbizárnejšie, čo som za svoj život ochutnal. Keď prídeš do Číny, tak ťa pozvem aj na kozie oči. Výborné, to si dám. Králičím hlavám dávam 7 z 10. Mm. Ďakujem ti krásne za dnešný zážitok. Bolo to, čo sa týka, že ochutnávok a celkovo jedla, jedno stop experience proste so zážitkov gurmánskych, ktoré som mohol mať. Ak by som mal povedať, že čo mi najviac chutilo, tak asi všetko. Všetko bolo tak bizarné, zaujímavé a rôznorodé, že nedokážem si vybrať svojho favorita. Bežte si určite pozrieť Palov channel, ktorý je dole v popisku videa. Bežte pozrieť aj moje sociálne siete. Ak sa vám video páčilo, určite hoďte like. Napíšte do komentárov, čo by ste určite chceli ochutnať z týchto všetkých vecí, ktoré sme tu mali. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Ďakujem pekne a majte sa krásne. Čaute. To je extrém fakt. Hlavička.